Počkaj. Je to dobré? Pozri, či je to dobre zaostrené. Dobre je to zaostrené, pozeraj. Je to vodka Puškin. Ak by bolo málo, tak máme Nikolavskú. To asi poznáte všetci. Toto tu je úplne a divoko. Ideme urobiť nejakú mierku. A ty ideš do čes, hej? Dobre. To je double ten prvý, nevadí. Je. Izák robí druhú kameru. A málo tu je svetla ináč. Potrebovali sme viacej svetla. Žežuška. Dobre, ešte týchto dvoch zoberiem. Nech tu sú. Piať. Čo, zajčík pakuliať? Pif, paf, ojoj, ubegaj, zajčík môj. Dobre. 6. Ale ja som Hector. Ich bin Hector. No, dobre, poď. Pokazil sa štofel, musíš to nabiť. Ale ešte to vydalo, to je v pohode. Máš, ako sedel. Dobre to je, či nie? No to není teda dobré. Dobre. Nemôžem potvrdiť toto. Haru nemôže potvrdiť. A toto? Boha, to čo je? Guinnessové knihy rekordov. Ojebávať chce tu. Dobre, nalejeme. A toto? To čo je v tom pohári? Boha. Však tam olej. A však to je nové. Haru, kontroluj to. No, toto ešte ujde. Tento je v pohode. To je koľko kokos. Ale to nemôže ešte treba dva. Ale však si mohol extra pol fľaša, to by si mal to isté. Ale on to nechce z fľaše dávať, lebo potom to nikto nevie odhadnúť, koľko vypil reály, vieš. Ale už to Žofia môže vidieť. No, ináč naposled... Ty si videla to video? Spomínali, že to nemôžeš vidieť, ale už to asi budeš vidieť, nevadí. Dodatkové číslo je ktoré? Dodatkové číslo je Budvar. No. Slovenský, teda český Budvar. A ty to dopiješ, jak vyzerá? Tak Keď to dobijem, To sa nechaj prekvapiť. Ticho v súdnej sieni. Ticho. Pozeraj sa, uvidíš, dozvieš sa. dobre. Čaute. Máme ťa nejako pozbudiť? Môže. Chceš ticho? Prosím, absolútne ticho. Počúvaj, Tito, počúvaj, kôš, alebo tykuj tu na tejto krabice. Tam je obsah, tam je ešte obsah. Daj, Tam je ešte pizza. daj nejakú Dobre. prázdnu. Tu máš. Tak nacvičím. Dobre, priprav sa. Potom otvor. Boha, ja toto zakrývam, tú čočku. Pôjdeš striedať ruky. Jasné, on to má vyrátané. On si to teraz vyráta, že ktorou rukou... Na čas, že mu to stopuje niekto. Nie, nie je to zatiaľ na čas. Mňami. Ale ticho. Teda ticho. Čaute. Na zdravie. No, na zdravie. Alkohol booster. Alkohol booster. Alkohol booster, no. No daj to už, ne? Prvý. Poď, to je jak tých 150 kg na benči. Tretí. Dobre, dobre. Štvrtý. Už sa mi zdvíha tá žinčica. Piatý. Šiestý. A Budvar. Sadlo. Sadne. Papu? Dobre. A nechceš brzdiť? Hore musíme niečo kúpiť, také na ležanie. Boha. Ulala. Dobre, mňamka. Môže byť, no. Dobre, Harvey, ideš ty? Harvey 7.
No a on dal... My boy. Ešte sadá. Ono zasadne. A toto ste už robili na základnej škole? Minulý týždeň som mal 4. A som sa rozbehol tak, že... Kolaudácia bola. Kolaudácia v škole. Tvoj prvý deň. Tak kolaudujú ako prváci, že? Koľka tak, koľko... Dobre, vypínam video.